aké vlastnosti by mal mať alebo má váš najlepší priateľ? No hlavne úprimnosť. No, pravdomluvnosť. To je všetko, no. A ešte máte nejakého priateľa? Nie, na ktorého... nikoho. A v minulosti, keď ste boli dieťa, trebárs, alebo v škole? Ako? Keď ste chodili do školy, mali ste takéhoto priateľa, priateľku? No, priateľku som mala, no. A myslíte, že časom sa to vytráca, to priateľstvo? No pokiaľ som bola tam, tak sme boli dobrí, no len keď som prišla sem, tak už sa to vytratilo, no. A trebárs, netelefonovali ste si spolu, nepísali, alebo niečo podobné? Tak s jednou si ešte telefonujem doteraz, no, sem tam, no, troška. Aké vlastnosti by mal mať, alebo má váš najlepší priateľ? Hlavne by mi mal dôverovať. A máte takého priateľa? Mám viacej takých priateľov. A týchto priateľov máte zo školy, alebo kde ste sa s nimi spoznali? No, poväčšinou je zo zamestnania, alebo z tých, čo chodíme zo školy, tam tiež mám priateľov, ale to je všetko vzdialené. Takže sa málo stretávame spolu. A ako často sa s takými blízkymi priateľmi stretávate? Tak často, raz za týždeň, raz za dva. Jak dovolí život, no. Aké sú problémy tam, u mňa, u nich. A čo vám takýto dobrý priateľ vie pomôcť? No, v konzultácii, takej tej debate, no, vzájomnej. A je podľa vás... Plynie potom aj tá pomoc, samozrejme. A je podľa vás dôležité, aby vedel počúvať takýto priateľ? No jasné, hlavne by rozumel, čo mu hovorím. A vy ste nikomu takýto priateľ? Tak myslím, že tých, ktorých mám za priateľov, sú aj, som im ja takisto priateľ. Tak. Môžem sa aj vás opýtať, aké podľa vás by mal vlastnosti mať váš priateľ alebo priateľka? No, to ťažko povedať. No tak, aby bol naozaj kamarátky, aby vedel ma... aj počúvať, aj ja jeho zas počúvať. Tak taký. Všestranný, aby bol. Naozaj. A niekedy, teda asi nie je to úplne vhodná otázka, ale sú veci, ktoré by ste povedali skôr priateľovi ako partnerovi? Asi nie, myslím. A vy sa ako často stretávate s kamoškami? No, už jak som na dôchodku, tak menej. A potom toto cestovanie, že my sem dochádzame len občas, takže je toho pomenej už. Ale je, stretávame sa. A čo robí čas s priateľstvom? Myslíte, že čas nejako zmení tie vzťahy priateľské, ktoré si treba mali v škole? No, myslím, že ani nie. Ani nie. Aj teraz sme mali stretávku zo základnej školy a bolo fantasticky. Aké vlastnosti by mal mať alebo má váš najlepší priateľ, priateľka? Čestnosť, takú ľudskosť, takú väčšiu v sebe a nejakú dobrosrdečnosť. A vy ste pre niekoho takýto najlepší priateľ? Dúfam, že áno. A podľa vás časom také tie najlepšie priateľstvá sú kvalitnejšie, lepšie alebo sa vytrácajú? Podľa mňa sú lepšie časom. Sa určite časom nadobudne to priateľstvo takú väčšiu hodnotu. A treba tá vaša najlepšia priateľka by mala vedieť počúvať, alebo vy počúvate tých svojich priateľov? Áno, určite áno. To a je prečo je to? O tomto priateľstvo, že vie vypočuť, keď to potrebujem. A takisto ja ju viem vypočuť, keď to potrebuje ona. A také tie, mali by sa rozoberať tie témy, kde nemáte rovnaký názor na to? Áno. Áno, lebo keď aj vidím iný názor priateľky, tak môžem si z toho niečo zobrať. A možno má názor lepší. Aké vlastnosti by mal mať, alebo má tvoj najlepší priateľ, priateľka? Tak mal by vždy pomôcť, keď je to po ňom potreba, lebo to väčšina ľudí teraz nie je na nich moc spolach. Akože podporovať, pomáhať, to som hovorila. A tak. Mal by vedieť podľa teba počúvať? Tak určite, hej, lebo... keď vás nikto nepočúva, tak to je také, že skôr taký falošný človek, keď nejako sa vás nezaujíma, alebo takto prejavuje ten záujem trošku viacej. A máš takéhoto priateľa alebo priateľku? Mám. Mám pár kamarátiek tu zo školy. A v čom ti naposledy pomohli trebárs? Tak ako každé ráno ma budia, už to je veľa. Ale tak vždy, keď niečo potrebujem, alebo neviem, alebo niečím si neviem poradiť, tak
akože vždy sú tam. A ty si pre niekoho takáto priateľka? Tak snažím sa pre všetkých. Ja sa snažím vychádzať s každým v podstate. A ako vlastnosti možno na tebe tak najviac cenia? Čo myslíš? Tak to netuším, ale osobne sa snažím byť taká, že... Jak sa to volá? Empatická a vždy, keď niečo potrebujú, aj keď sú takí, že nepotrebujem pomoc, tak sa snažím pomáhať. A keby mohol mať nejakú nadprirodzenú schopnosť, tak akú by mali tvoji priatelia schopnosť? Asi nespať, ale neviem. Aké vlastnosti by mal mať alebo má váš najlepší priateľ? No, tak ja neviem, to len priateľa z toho tak. A vlastnosť napríklad, že mal by vedieť dobre počúvať? Tak ja neviem, no ale... Také priateľstvo to je veľmi vzácne v dnešnej dobe. A máte takého priateľa? No také blízko až tak veľmi nemám. A v... rodinu, tak to je takého priateľia. A v detstve, treba, keď ste chodili do školy, mali ste takého najlepšieho priateľa? Áno, tak to hej. A takéto priateľstvo vám vydržalo? Vydržalo, že aj do dneska ináč. Mám spolužiakov, tak ešte dneska sa stretávame. A podľa vás čas mení na týchto priateľstvách niečo? Že je to lepšie alebo hlbšie priateľstvo? V tejto dobe jednoduchšie, ja neviem, to také zácne to priateľstvo ozaj. Že každý len hladí na seba. Tak, je to také, no, že ako nejako volá kedy. Že. A vy ste pre niekoho takýto priateľ? No tak hádam, hej, ja neviem, no ale... A ako často sa stretávate s takýmito priateľmi? No tak to väčšinou chodím ako do Hodruše, tak tady pochádzam, tak tam sú tí spolužiaci, tak sa stretávame v lete. No, tak. A pri akej príležitosti najčastejšie? To máme chatu, takže to také víkendové stretávky. A z tých vlastností trebárs taký, že musí byť spoľahlivý, napríklad najlepší priateľ? Tak mal by byť, ale to je dnešná je to ťažká otázka, že no to priateľstvo ozaj to je no, zácna vec. Aké vlastnosti by mal mať alebo má váš najlepší priateľ? Určite empatiu. Že vsúcití sa do mňa, určite empatiu, a že sa vsúcití do mňa vždycky v každej situácii, či som smutná, či som veselá a tak. Určite nápomocnosť, určite, to musí byť ako prvá vec, potom neviem. Mal by vedieť počúvať váš priateľ? Určite hej, lebo strašne veľa ľudí nepočúva v dnešnej dobe. A keď počúva, tak máme aj my ako keby Pandorinu skrinku, že sa máme kde vyrozprávať. Súhlasím s ňou. A ty máš takéhoto priateľa, priateľku? Aj hej, mám priateľovú sestru, najlepšiu kamarátku a počúva. A v čom je podľa teba takéto najlepšie priateľstvo unikátne? Prečo je iba práve ona tá najlepšia? Určite strašne veľa situácií, že hlavne si myslím, že to priateľstvo sa buduje na tom, že aj keď sa pohádate, tak si to viete vyriešiť. A určite čas. Keď ste kamarát s niekým zo 8 rokov, tak určite, že nedáte na ňo dopustiť. Ty máš takúto priateľku, priateľa? Áno, mám moju najlepšiu kamarátku jednu. Sme kamarátky už od 8. triedy a prečo som si akože vybrala, akože, že to má najlepší kamarát, lebo sa pri nej cítim dobre a viem, že vlastne môžem povedať hocičo a vlastne ma neodsúdi a vlastne mi aj pomôže niekedy. A ty si niekomu takáto priateľka najlepšie, povedal ti to niekto? Má najlepšia kamarátka, to povedal, že som najlepšia kamarátka. A ako prejavujete k sebe napríklad ten vzťah, že je lepší ako s tými ostatnými ľuďmi? Trávite spolu treba viac času? Ani nie. To je len také, že sa proste stretneme alebo si zavoláme a proste je to také iné ako s ostatnými ľuďmi. A má vplyv podľa teba čas na priateľstva? Že sú buď lepšie alebo sa vytratí to priateľstvo? No určite
poviem, nejaké ste s niekým akože dlho kamarát, tak vlastne sa to vaše kamarátstvo buď spevňuje, alebo naopak rozchádza, alebo už ste si vlastne na seba zvykli a už vlastne viete, že či to kamarátstvo stojí za to, alebo vlastne nie. Čiže je podľa teba dôležité riešiť spolu aj tie nepríjemné veci, alebo veci, na ktoré nemáte, alebo témy, na ktoré nemáte rovnaký názor? Určite áno, lebo proste treba si všetko vyrozprávať, aj čo niekomu na niekom vadí, alebo tak. Takže asi áno. A je podľa teba rozdiel medzi priateľom takým ako partnerom a najlepším priateľom? Zdá sa ti, že povieš viac priateľovi ako vo vzťahu, alebo také najlepšie kamarátke? No tak ja nemám vzťah, ale tak podľa mňa je to také, že tomu najlepšiemu kamarátovi fakt, že poviete všetko a myslím, že tomu priateľovi asi až tak moc nie, ak mu tak moc nedôverujete. A vy to máte ako? Ja si myslím, že by to malo byť možno, že aj rovnaké, aj keď to nie je rovnaké z môjho pohľadu na vec, lebo moja kamarátka najlepšie vie asi viac o mne ako priateľ. Možno postupom času by sa to malo zmeniť, ale myslím si, že by to malo byť narovnako. Že by mal by vedieť aj ten priateľ veľa, aj ten najlepší kamarát.